Moje meno je Tomáš Vida, som vizážista značky Dermacol a dnes vám predstavím nový Devil Lash look. Pokožka po lete je dehydratovaná a suchá, preto je dôležité jej venovať starostlivosť. Čiže ako prvé pri tomto líčení použijeme čistiacu micerálnu vodu, hyalurón, ktorá pokožku čistí, hydratuje a zároveň aj dôkladne odlíči. Ďalším krokom bude použitie krému Viticel, ktorý je liftingový, pokožku zjemňuje a krásne vypne. Krém nanášame na celú pleť, od stredu tváre smerom von. Po nanesení krému použijeme krém Viticel, ktorý je určený špeciálne na partiu v okolí očí a pier. Pokožka v okolí očí je veľmi jemná, preto si zaslúži špeciálnu starostlivosť a špeciálny očný krém. Ďalej postupujeme s podkladovou bázou Satín, ktorá vyhladzuje pokožku a zároveň ju tak pripraví na nanášanie make-upu, ktorý lepšie drží a zároveň sa jednoduchšie aplikuje. Pokračujeme nanášaním make-upu. Použijem 24-hodinový Hair Control Make-up, ktorý vydrží až do odlíčenia, je veľmi stály a ideálny s použitím podkladovej bázy Satín. Tento make-up farebne zjednotí pleť, použijeme ho veľmi máličko a zafixujeme púdrom. Púder používam fixačný transparentný, ktorý je v podstate bezfarebný, je priesvitný a pokožka cez neho presvítá. Pleť krásne matuje a vytvára dokonalý zlat. Pri líčení očí ako prvé použijem podkladovú bázu pod očné tiene. Nanášame ju na celé očné viečka až pod obočie. Na takto podkladovú bázu pripravíme ešte očný tieň Moon Touch v tmavo-šedej farbe. Rozotrieme na celé pohyblivé viečko a následne použijeme kajalovú ceruzku v tmavo-šedej farbe. Tu nanášame v hrubej linke okolo celých rias a vytieňujeme dostratené. Ďalej použijem kompaktný očný tieň Bonbon, ktorý nanášam so svetlejšom odtieni do vnútorných kútikov očí. Postupujem tmavším očným tieňom a vo vonkajších kútikoch očí použijem najtmavší tmavo-šedý. Líniu rias zvýrazním tuškou Precise Black, ktorá nám vytvorí pekný mačací pohľad a nanesiem riasenku Devil Lash. Riasenka Devil Lash má výborne stavaný kartáčik, ktorý dodáva až dvojnásobný objem riasa, je extra čierna a nanášame ju od korienkov myhalníc až po končeky. Nanášam ju v dvoch vrstvách, na horné aj spodné riasy. Obočie zvýrazníme očným tieňom, nakoľko máme výrazné líčenie očí. Použijem na to skosený šikmý štetec a očný tieň Mono v hnedej farbe a konce obočia dokreslím ceruzkou a vyčešem kefkou, ktorá je súčasťou ceruzky. Lícenku nanášam veľkým gulatým štetcom od stredu líc smerom hore. Tvár tak získa ako keby lifting, je to liftingový efekt a na vrcholky lícnych kostí použijeme rozjasňovač, ktorý nanášame vejárovitým štetcom, takisto pod obočie, na hranu nosu, špičku brady a stred hornej pery. Líčenie pier sa nezaobíde bez kvalitnej ceruzky, ktorú volíme v rovnakom odtieni ako použijeme rúž. Ceruzkou obrámujeme celé pery a následne vyplníme rúžom 16H, ktorý je sítej červenej farby v tenkej vrstve. Po zaschnutí tenkej vrstvy nanášame jemný lesk, ktorý je zároveň balzám, ktorý zvláčňuje a hydratuje počas celého dňa.